Čaute borci, ja tam u nového videa a dneska hráme s chalami hráč alebo s hráčom, tu s Damom, Aďom a Kubom. A ideme to zničiť. A ja som prvý hráč alebo sraz splnil, teraz je na rade Kubo a je za tým borcom, čo je reálne tam, že aký to je forma motora. A hráme na 4 písmenka a kto 4 krát nesplní trest, tak ten musí za niekým a povedať, že ja to som ten slávny tiktoker, nedáme fotku, teda že nechceš fotku a tak, to je sranda. Si sráč? Hej. Tak už má po... A čo? Kamo, neviem, akože, lebo to nemá so sobou spojené, to je docela easy. To je... Kámo. Ja, on to dal naopak. Nie, on to dal dobre. Zadávam si, že choď k nejakému tomu domu, zaklop na dvere a spýtaj sa a povedz dobrý deň a odiď. To nespraví, To je dobrý deň, povedz, že dobrý deň a len tak odiď, kámo. A bez slova, že dobrý deň a ideš preč. Že dobrý deň a preč. A vieš? Spravíš to? Nespravíš to? Tak máš tiež písmenko, hej? Máš písmenko? Okay. Si srač, kámo? Už je pi. On mal ísť na tú skalu a zaúčať, že mne to tu patrí! Ale ďalšie písmenko. Čo vláčiš? Dobrý. Zadáva. Neviem, a čo mám dať. Ja? Tak zadávaj. Takže ja neviem. Poviem sa prekladám, ja čo napadne. Takže zadávam tebe. Dorici. Choď do nejakého domu, zaklop, či sa môžeš kľudne vyšťať. Kámo, nie! To je zbraný! To je neľudské, kámo. To je neľudské. Nie do domov, veď ráno. Už dá čo iné s domami. Už to je moc. Ak to zadám, choď do toho altánku a spýtaj sa, či sa môžeš ponúknuť. Kámo, tak mi to na to písmenko, ja to nespravím, to je moc. Aďo dostal úlohu ísť za tam tým typkom a povedať mu, že či si možno vyskúšať dačo okuliare. Nesplní to, takže má 2 písmenka. Dávam mu úlohu na celý večer, zober si, kámo, tú vec, čo je pre psie hovna, omotaj si to okolo pása, budeš tak celý čas chodiť. Ale celý večer, kámo. Ja, to je moc, ale kámo, keď ho takto uvidí. Ale zober to celé, vyber to celé, Damo. Vyber to celé. Dobre, tak nie celé, ale by to malo aspoň tak 6 metrov. Aby to takto si trčalo ako... Hej, dáš, bro? Môžem to ja spliť. Nie. Okej. Zaklopa na to okno? Tak si pič. Tak máš 3 písmená. Za čo? Nie. Kámo, tu má nejakú značku. Si mi dal za úlohu, Damo? Že tam máš sadnúť na minútu a sedieť tam a proste tam... A tam sú práve ľudia, kámo, reálne. Tam sú reálne ľudia práve. To je jedno, nevadí, idem. On ide práve plniť, že či mu priskoru na Bravo Pass. Čo ti povedal? Čo? Na Bravo Pass? Idem tam, kámo, idem tam. Lúpeš. Tam vieme, ty pekne radí. Zajem si tu. Kúpem si vré. Sedím tu, kámo. Sedím tu. Tu sú ľudia, kámo. Tu sú ľudia, nie tam smerom. Bojím sa ako svinia. Tam sú typci, kámo. Takže Damo má ísť, tam je také plátno a ľudia tam pozerajú filmy a Damo má proste prebehnúť cez to plátno. A nie, že prebehnúť, že šprintom, ale aj krokom, takto. Oni tam Maxu povedal na druhú stranu, tam ja... Hej. Oni to Kámo, choď, prosím. Ja tam nejdem, keď tam obidvaja. Prosím, choď. Tak tam idem. Tak, GG, tak týpek mal I2 písmenka. Jakub mal úlohu ísť za animátorom a spýtať sa ho, že či môže pustiť on film a už má 4 písmenka, takže sa musí s takým odfotiť a povedať mu, že je slávny. Čo, Kubo, ideš? Ale musíš, kámo. Podali sme si na to ruky, kámo. Nebuď pusy. Za tú animátorkou, čo komentuje, inak tam ide. Nikto nemal také úlohy, jak ja.